pokračovaní videoblogu Be Visible digitálnej marketingovej agentúry Visibility. Moje meno je Juraj Sasko a dnes si povieme niečo o tom, ako si vylepšiť zákaznícke recenzie alebo referencie na webe. A povieme si konkrétnych 5 tipov ako na to a čo môže pomôcť tomu, aby recenzie vašich zákazníkov na vašom webe, či už máte e-shop alebo akýkoľvek iný typ webu, boli čo najviac dôveryhodné a v očiach potenciálnych zákazníkov pôsobili nápomocne. Úplne prvý tip je, že by ste sa nemali báť dávať aj negatívne recenzie alebo ich schvaľovať alebo vôbec nabádať ľudí k tomu, aby spomenuli aj nejaké negatívne stránky vašej služby alebo produktov. Pôsobí to naozaj prirodzene, ak nejaký potenciálny klient si pozerá recenzie a hodnotenia toho daného produktu alebo služby a nevidí tam len samé pozitíva a samé 5 hviezdičiek z 5, ale občas tam nájde aj niečo negatívne. Je to naozaj prirodzené, nemusíte sa toho báť, jednak pre vás je to nejaká spätná väzba a máte kontrolu nad tým, viete neustále ten produkt alebo službu vylepšovať a zároveň aj v očiach toho potenciálneho klienta to pôsobí prirodzenejšie, keď sa vie zachytiť a vidí, že ten daný produkt má nejaké negatívum a dajme tomu vie sa cez to preniesť. A druhý tip, ktorý by som určite odporúčil v súvislosti s recenzia order, teda nejaká pomoc pri tom, keď zákazník, ktorý si produkt alebo službu zakúpil, vyplňuje recenziu. Veľakrát mu príde nejaký formulár so spätnou väzbou, kde má nejaké poličko typu nadpis vašej recenzie a potom nejaké slovné hodnotenie, alebo napíšte nám plusy, napíšte nám minusy. No a veľakrát sa stáva, že toto poličko je dopredu prázdne a ten človek v podstate nevie, čo má do toho polička napísať. Je tam, napíšte nám nadpis vašej recenzie. No tak človek častokrát dá recenzia, alebo všetko bolo super a podobne. Ale keď by sme do toho polička dopredu vpísali nejakú nápovedu, nejaký text, ktorý dokáže tomu hodnotiacemu napomôcť k tomu, čo by tam mohlo byť napísané, tak veľakrát sa dokáže jednak rozviť tá spätná väzba, ktorú ten človek vypisuje. A takisto ho vieme trošičku tak psychologicky nasperovať k tomu, čo by sme možno od neho očakávali, aby v tom nadpise alebo v tom poličku pre hodnotenie bolo. Takže určite nezabúdajte aj na toto, ak využívate referencie alebo spätnú väzbu od zákazníkov, aby ste možno takúto drobnosť využili a dokáže to výrazne pomôcť. Hodnotenia od reálnych ľudí a overených zákazníkov alebo nejakých stálych zákazníkov sú naozaj top vec, ktorá dokáže pomôcť. Čo je najväčšia bariéra, keď si potenciálny klient pozerá hodnotenia a recenzie, je to, že sú od nejakých nemenovaných ľudí, ktorí v podstate si ani nevie overiť, či existujú, prípadne sú tam nejaké nicknamy alebo prezývky, ktorých sa nevie zachytiť. A veľakrát nepôsobí veľmi dôveryhodne, keď je tam nejaká databanková fotka s nejakým popisom Juraj 24 hodnotí a tak ďalej. To znamená, ak máte nejaký systém pre management spätnej väzby a zobrazovanie týchto recenzií a referencií na webe, tak sa to snažte využiť. Zobrazujte naozaj, pokiaľ teda tí ľudia s tým súhlasia, sú prípadne registrovaní na vašom webe, tak zobrazovať ich fotky alebo celé mená. Samozrejme, to je potom na tých ľuďoch, či sú ochotní takýmto spôsobom zdieľať. A určite vždy pomáha to, keď ukazujete, ktorí z tých hodnotiacich sú vaši stáli zákazníci, prípadne u vás majú aj nejaký rating, nejaké hodnotenie, nejakú verifikáciu a ktorí sú takí nejakí tí bežní alebo tí, ktorí zakúpili produkt alebo službu poprvýkrát. Pretože ak ide nejaký človek a číta si recenzie, tak naozaj má oveľa väčšiu váhu v jeho očiach práve nejaký stály zákazník alebo ten, ktorý je overený. Vidí tam pekne jeho fotku, meno, prípadne nejakú históriu recenzií v minulosti, keď si ho rozklikne jeho profil. Toto sú naozaj veci, ktoré fungujú a ktoré dokážu v pozitívnom slova zmysle ovplyvniť tých potenciálnych nakupujúcich. Štvrtý bod, ktorý by som spomenul, sú obrázky a videá. Určite sa snažte presvedčiť tých recenzujúcich, aby použili nejaké autentické fotky a videá toho produktu, prípadne ich samých, ako využívajú ten produkt alebo službu. Vždy to pomáha. Je štatisticky dokázané, že recenzie, ktoré obsahujú nejaké video alebo obrázok, tak
tak majú vyššiu mieru dôveryhodnosti v očiach zákazníkov, takže pomáha to a samozrejme v dnešnej dobe aj ten vizuálny vneb je veľmi silný a v podstate aj vďaka sociálnym sieťam ľudia sú zvyknutí vyhľadávať práve nejaké vizuálne potvrdenie toho, že ten produkt alebo služba sú kvalitné a že ten užívateľ, ktorý to recenzuje, ho v podstate naozaj využil, mal ho v rukách a není to len nejaká vymyslená recenzia. No a posledný tip, ktorý by som v súvislosti s recenziami uviedol, je to, že nebojte sa reakcií na negatívnu spätnú väzbu. Veľmi dobre pôsobí v očiach zákazníkov to, keď vidia, že daný e-shop alebo daná firma reaguje na negatívnu spätnú väzbu, že ju jednak zobrazuje, čo sme si spomínali ako prvý bod z toho nášho zoznamu, ale takisto, že na to reaguje, snaží sa to nejakým spôsobom riešiť a jednoducho je náchylná počúvať spätnú väzbu a následne prejaviť aj nejakú aktivitu, aby sa tie problémy alebo nedostatky vyriešili. Takže toto samozrejme tiež pôsobí veľmi prirodzene a veľmi dôveryhodne v očiach nakupujúcich. Ja si myslím, že v recenziách, hlavne v dnešnej dobe, sa skrýva obrovský potenciál. Hlavne väčšie e-shopy to pochopili, či už vďaka porovnávačom alebo vďaka nejakým vlastným systémom na recenzie a správu recenzií. Ale veľa menších e-shopov vôbec nemá pripravený nejaký management toho, aby jednak vyzývali svojich existujúcich klientov, aby im nejaké recenzie dali, aby možno za to mali nejakú odmenu alebo nejakú výhodu pri ďalšom nákupe. A takisto, aby sa tie recenzie potom správne zobrazovali na nejakých produktových podstránkach alebo stránkach, ktoré sú k tomu určené, aby sa maximalizoval ten pozitívny efekt, ktorý recenzie môžu mať na nových potenciálnych klientov. Toľko odo mňa, majte sa pekne a vidíme sa niekedy na budúce.